a woman who will claim to be my equal. Tento rok dostali príležitosť mladé kapely a nádejní hudobníci, ktorí predstavili svoju tvorbu. A myslím, že teda väčšina si už dosť obľúbili toto podujatie a vždy tam nájdu to svoje. Keďže je to multižáner, takže sa môže stať, že jeden vystupujúci hrá na gitare, ďalší rapuje a to je vlastne to pekné na tom, že dávam priestor všetkým. Myslím tým, že to bolo super dneska. Mal som trošku trémy, lebo to prvýkrát v rámci toho Trnava Songwriters, ale myslím si, že ľudia to prijímali dobre. Ja poznám veľa ľudí, čo bývajú vo Viedni a oni tam majú tiež Vienna Songwriters Circle a tam je aj Vienna Songwriters Association, čiže tam je viacero tých takých zväzov a chcel som také niečo založiť v Trnave, lebo nemali sme nič podobné. We are the pain will remain. Diváci si užili aj kombináciu hry na bicie spolu so spevom od trnavského rodáka. Dobrá atmosféra, aj keď sa to teda prenieslo z promenády sem a sme plní očakávania s kolegom, s Rišom Gálikom, s ktorým robíme už veľa rokov a vlastne toto je náš taký projekt, že asi tak 3 roky starý je, tak sa veľmi na to tešíme, že ako to tu celé akože dopadne, no vyzerá to príjemne. No. Skvelých domácich hudobníkov si môžete vychutnať opäť o týždeň. Proma pokračuje, proma sú 2 večery a 19. júla dúfajme, že už v promenáde na tom mieste, kde to má byť, pokiaľ počasie udrží, tak môžeme privítať tiež Songwriters Circle a po nich pôjdeme do takého skôr gitarového štýlu Beans and Bullets, kapela, ktorá hrá taký blues rock, dá sa povedať, a potom pôjde Wilderness, kapela, ktorá má veľmi veľký fame v Trnave aj v okolí, hrala aj mimo Slovenska už na festivaloch a oni hrajú punk. Protection.